Judora, to si ty? Ale si ma vyľakala. Dávajte si na ňu pozor, slečna. Ja viem, nepáčim sa jej. Ale moje peniaze by chcela. Ja neboj sa, budem si na ňu dávať dobrý pozor, ale nemám jej ako ublížiť. Je nebezpečná. Veľmi zvláštne stvorenie, čo si mi sem poslal. Prečo si ho ňu hral do čerta? Nechcel som, aby padla do rúk tomu chlapovi. Hanbi sa, Justin. Začínaš byť sentimentálny. Vôbec nie. Jednoducho som mu chcel vyfúknuť sladké sústo. Ale nemáš v úmysle sa s ňou oženiť. Veľmi dobre vieš, že nie, mama. Za daných okolností sa neožením s nikým. Chlapče, takmer si ma vyľakal. Myslela som, že ju chceš. Jedného dňa Mandrake bude potrebovať dediča. Jedného dňa určite. Ale nie teraz. Nechcela by som byť babičkou. Kým sa nevydá, som za ňu zodpovedný. No vidíš, v tom ti môžem pomôcť. Dievča nie je na zahodenie. Požiadam krajčírku a kaderničku, aby ju trošku skrášlili. A potom nám uhodíš medzi žralokov a budeš čakať, ktorý sa na ňu chytí. Čo si to o mne myslíš? Slečna Staverlyová má tvrdšiu hlavu, ako by sa zdalo. A keby ti to aj vyšlo, čo by si tým získala? Spoľahni sa na mňa a počkaj na výsledok. Naša malá dedička. Dámy sa majú vstup zakázaný, ale vy budete výnimka. Poďte, dieťa. Predstavím vás mojim hosťom. Lord John, smie vám predstaviť slečnu Staverlyovú? Teší ma, že vás poznávam. Keď sa vydá, dostane 80 000. Lord Blount. Žabka, čo poviete? Smiem vám predstaviť? Je očarujúce. Sir William. Vraj dostajú To veľké vyleženia. 80 000. 80 Je taká sladučka Krásne. a pekná. A teraz
Vám predstavím vášho spoločníka pri večeri. Lorda Rutuma už dobre poznám. Okrem iného spôsobil smrť môjho otca. Cesta z Londýna mi teraz ubehla veľmi rýchlo. Prisahal by som, že doverská cesta je oveľa rušnejšia. Odporný človek. Neznášam jeho blízkosť a tie jeho oči. A mám s ním sedieť pri večeri. Nebudete. Smiem odísť? Chcete uísť? Ja nie. On by mal ujsť za to hneď. Justin, miláčik. Slečna Staverlyová. Slečna Gilligamová. Vyzeráte úžasne, slečna Staverlyová. Justin. Izabel? Je to aj váš Nikole. Priviedla som vám ho. Justin, slúbil si, že mi ukážeš, ako sa hrá faraón. Nick! Ďakujem. Justin, miláčik, nezdá sa ti, že tá Sirena je trochu bezočivá? Však mám pravdu. Je tu o niečo živšie, než vo vašom dome, však, slečna. Priznávam, že mi to vyrazilo dých. Najmä tí ľudia, čo sú tu. Justin vám to nepovedal? Jeho matka je náruživá kartárka, hazardérka. Keď jej začalo v Londýne prihárať, zmenila toto sídlo na najväčšiu herňu Európy. Vyberá 2,5% z uzavretých stávok, samozrejme nelegálne. Darí sa jej to dobre kamuflovať, nikto jej na to nepríde. Vyzná sa. Má však smolu, lebo peniaze, ktoré získa z poplatkov v zápätí, prehrá v stávkach. Videl som ju prehrať 1000 guineí na jedinú kartu. Mal by si sa mi viac venovať. Prepáč, miláčik, budem sa ti viac venovať. Nikola, tváriš sa ako nešťastne zalúbený chlapec. Ak ju naozaj chceš, tak sa s ňou ožeň. Keď ona obdivuje len toho naničhodníka Valkena. Mal by si jej nejako naznačiť, že ju chceš. Dáš Veď si ešte nič seba nezbadala. Čo tým chceš povedať, že nič nezbadala? Stále sa krútim iba okolo nej. Keď tomuto nerozumieš, tak potom nerozumieš ničomu. Tá malá beštia ma v žiadnom prípade nesmie poraziť. No počkaj. Slečna Staverlyová, rada by som s vami hovorila. Čo je medzi vami a Justinom? Medzi mnou a Justinom nie je nič. Ja sa za neho vydať nechcem a on sa tiež nechce so mnou oženiť. Neviem pochopiť, čo tu vlastne robím. Nikdy som sa nestretávala s ľuďmi, akí sú tu a vôbec mi to nechýbalo. Pani ma tu drží asi v nádeji, že niečo za mňa dostane. Lepšie svoje postavenie vysvetliť neviem. Slečna Staverlyová, viete, že ste mi sympatická? Mala by som vás nenávidieť, ale rozhodla som sa pre priateľstvo. Sirena? Na priateľstvo? Izabel? A ty ho veľmi ľúbiš? Viac než seba. Ale ono mne nestojí. Snaď preto ma tak nesmierne priťahuje. Viem, že je to hlúpe, ale nemôžem si pomôcť. Čím je ku mne chladnejší, čím väčšmi kvôli nemu trpím, tým viac ho ľúbim.
Ja potrebujem naozajstného chlapa. Predstav si, že Justin raz vyhral veľkú cenu Anglicka v zápasení. Čo na to povieš? Neviem, čo na to povedať. Nie? A zabudla som, že ty si vidiecké dievča. Stavím sa, že nechápeš ani polovicu z toho, čo sa deje v tomto dome. Ale mám oči a vidím. Sú veci, ktoré nemôžeš vidieť. Vy sa zaujímate o obklady stien? Áno. Vlastne, mali sme čosi podobné v Staverlyovskej usadlosti. V tomto dome sa naozaj nevypláca byť zvedavý. Iste ste už počuli o tom, že tu straší. Dajte si pozor, aby ste nestretli nejakých duchov. Ak sú tu duchovia, tak sa im nečudujem, lebo tento dom je krásny. Som rád, že sa vám páči. Ja ho milujem. Táto časť je saxonská, ďalšia je normandská, edvardská, alžbetínska z čias reštaurácie kráľovnej Anny. Každá generácia tu niečo doplnila a vylepšila. Je to veľký a vznešený dom. Ste tu šťastná? Je tu veľa ľudí. Potešili ste sa, keď som vás usadil pri večeri k vášmu bratancovi? Mám ho rada. Chceli by ste sa za neho vydať? To nie. Ani on so mnou nemá také úmysly. Ľúbi Lady Izabelu. A vy? Neľúbim nikoho. A už najmenej muža, s ktorým ste zasnúbená. Čo mám robiť, aby ste sa do mňa zaľúbili?